V Maďarsku sa našli súdy plné odpadu a vrecia plné čierneho prachu z baterkární v obci Bátorterene. Nebezpečné látky sú na viacerých miestach už skladnené v otvorených skladoch bez požiarnej ochrany alebo na voľnom priestranstve. Podľa úradov prebiehajú viaceré opatrenia, zatiaľ sa však nič podstatné nestalo. Minulý rok už o tom informovali maďarské médiá, že na viacerých miestach v Maďarsku sa bez povolenia skladujú odpady z výrobu batérií. Nebezpečné látky, ktoré majú ostrý chemický zápach, boli umiestnené do sudov na paradajky a ukryté na opustených priemyselných miestach na okraji dedín alebo v skladoch. Jedným z týchto miest je v obci Abašár, kde v budovách bývalej sovietskej kasárne uložili 11 000 sudov. Spolu je to 1700 tón nebezpečného odpadu. Navyše na mieste v tomto roku našli ďalšie sudy so zápachom chemikálií. Napriek tomu, že župa udelila podnikateľovi, ktorý nebezpečný odpad bez povolenia ukrýval, pokutu v hodnote stoviek miliónov forintov za nelegálne skladovanie, že odpad z obce zmizne, ale opak je pravdou. Aj keď krajský úrad vyzval podnikateľa na odstránenie odpadu už 50 krát, doteraz to neprinieslo žiadny výsledok. A to ani napriek tomu, že pri každej výzve mu bola uložená ďalšia pokuta vo výške 500 000 forintov. V auguste obyvatelia zistili, že počet sudov plných odpadu sa neznížil, ale ďalej rástol. Nielenže sú už 2 sklady naplnené po okraj, ale súdy sú už aj vonku. Bývalá sovietská kasáreň, kde prebieha nelegálne skladovanie, je uzavretá iba zo strany hlavnej cesty. Z boku je však brána otvorená, takže môže vstúpiť ktokoľvek. Zdá sa, že tamojšie futbalové ihrisko a motorkárová dráha sú stále používané, aj keď nie je jasné ako často. Horlavé a toxické látky sa pritom nachádzajú len 100 metrov od týchto miest. Na súdoch bol minulý rok falošný kód označujúci, že sa nejedná o nebezpečný odpad. Po zverejnení článkov v Maďarsku však úrady materiál preklasifikovali a nariadili označiť odpad kódom, ktorý signalizuje nebezpečný odpad. Na súdoch sa tiež objavili piktogramy varujúce pred nebezpečenstvom a na paletách je vidno nápis Samsung SDI. Zdá sa však, že v opustenom areále nielen prelepujú pôvodné sudy, ale plnia aj ďalšie, alebo možno len presúvajú odpad zo starých sudov do nových. Kto to vykonáva? Pod akým dohľadom? Či pritom neunikajú toxické látky do životného prostredia? To nie je známe. Napriek tomu, že sudy sú zafoliované, v okolí budov sa šíri extrémne silný, štiplavý chemický zápach. Okrem toho, vedľa sudov a na ich vrchole sú v obrovských vreciach naskladnené obaly označené kódom 150110, ktoré obsahujú nebezpečný odpad. Na rozdiel od sudov však tieto vrecia nie sú uzavreté. Vrecia na vrchu nových sudov obsahujú obalový odpad s nebezpečnými látkami. Za nelegálne skladovanie podľa mňa nemôže byť zodpovedný len pokutovaný podnikateľ, ale aj baterkáreň, odkiaľ nebezpečný odpad pochádza. Tento podnikateľ totiž priniesol sudy z baterkárne Sung L v obci Bátorterene a tento závod bol v lani v auguste zatvorený kvôli porušeniam týkajúcich sa nakladania s nebezpečným odpadom. No v júli im krajský úrad povolil obnoviť činnosť. V rozhodnutí o pozastavení činnosti sa uvádza, že spoločnosť Sung L a podnikateľ sú spoločne zodpovední za nelegálne skladovanie akumulátorového odpadu, pričom odpad naďalej vlastní juhokorejská firma. Je veľmi zaujímavé aj to, že po tomto závod Sung L dostal v júli nové, už upravené povolenie na nakladanie s odpadom od krajského úradu. Toto povolenie umožňuje spoločnosti zhromažďovať, predbežne spracovávať a využívať nebezpečný odpad. To znamená, že zatiaľ, čo jeden krajský úrad zakázal prevoz odpadu v sudoch, iný úrad to povolil. Závod na spracovanie odpadu podľa našich zistení nemá ani environmentálne, ani priemyselno bezpečnostné povolenie
keďže úrady tvrdia, že závod, ktorý spracúva viac ako 7000 tón odpadu ročne, nemá významný vplyv na životné prostredie. V nelegálnom skladovaní nebezpečných materiálov pokračovali aj na iných miestach, ako obec Abašár, napríklad v obci Iklad a ďalších lokalitách. Bývalé priemyselné areály nie sú riadne oplotené, takže do neho môže vojsť prakticky ktokoľvek. Našli sa vrecia plné čierneho prachu označené Made in Korea v jednom zo skladov priemyselného areálu. Čierny prach je medziprodukt pri spracovaní batérií, z ktorého sa špeciálnym procesom dajú získať cenné materiály ako lítium, nikel, kobalt, meď a grafit. Na vakoch a krabiciach sú nápisy Made in Korea alebo SDI Hungary. V obci Mohora, vedľa kukuričného pola, v čiastočne zrútenom poľnohospodárskom sklade, sa skladujú veľké vrecia s materiálmi z batérií. Na vreciach sú čiastočne prekryté korejské nápisy a obsah nie je uvedený, ale na jednej palete je označenie Anode Active Materia a na druhej Cathode Active Materia. Na mieste je tiež nahromadených viac ako 1000 kovových sudov a množstvo čierneho prachu vo vreciach však môže byť viacero ako 1000 kg. Vzorky z vriec dali analyzovať v akreditovanom laboratóriu a podľa výsledkov bola v jednej vzorke zistená prítomnosť lítia, kobátu, niklu a tiež nebezpečného chemického materiálu NMP, ktorý je známy svojimi škodlivými účinkami na vývoj plodu. Napriek tomu sa nenachádza na zozname nebezpečných látok podľa platných predpisov. Ďalšia zaujímavosť je, že MOL tiež plánuje vstup do tohto biznisu. Našli sme video, kde odborník, ktorý analyzuje situáciu juhokorejských spoločností v Maďarsku, hovorí, že zamestnanec závodu Samsung v obci Göd bol odsúdený na 2 roky väzenia za porušenia v oblasti správy odpadu. Maďarské orgány však o tom nezverejnili žiadne správy. Okrem toho, ministerské vyhlásenie informuje o tom, že v súvislosti s recykláciou akumulátorov sa MOL Group aktívne zaujíma o obchodné príležitosti. Podľa informácií môže byť hospodárska spolupráca medzi MOL Group a svetovo významnou spoločnosťou na spracovanie a recykláciu akumulátorov vzájomne výhodná pre maďarskú ekonomiku.